Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás u dnešného videa a prvého dielu Survive in Minecraft. Vrchnime sa na video, ale musíte dať like a prvé, čo som urobil, som si naťažil drevo a urobil crafting table a nechtiac som si vyrobil 2 krompáče. Potom som si išiel naťažiť kameň a išiel si spraviť kamenný krompáč, meč a lopatu a upratať inventár a urobiť pec. Som ovce a tie som potreboval, nazvime to, ostrihať. Len tak pobehujem. Idem pozbierať kvety na šedé farbivo, aby som si mohol ofarbiť posteľ. Zohnať nejaké jedlo a v ďalšej časti pôjdeme ťažiť do jaskyne. A čus,